Sme na tohtoročnom behu, ktorý sa uskutočňuje na futbalovom teréne Slavia a všetkým účastníkom želám veľa šťastia. Nazdar. Čo nám môžete povedať o tomto školskom behu? Nazdar. Môžem vám povedať, že sa zúčastní naša celá škola, všetci žiaci, že budeme utekať od 1. po 8. ročník. Tento kros otvoria naši žiaci najmladší, a to sa dievčence 1. ročníka, potom pôjdu chlapci a tak potom radom po 8. triedu zakončujú beh chlapci osmáci. To je za nich posledný beh, lebo proste za taký mesiac už končia školu, končia 8. triedu, aj potom proste nebudú viacej v našej škole. Takže za osmákov je to taká posledný beh. Zúčastní sa všetci žiaci z našej škole. Veľmi je dôležitejšie, že nás počasia poslúžilo, aj že prišlo veľa rodičov, starých rodičov popozerať, takže proste náš tento športový center pekne zažil, aj že je to veľmi veľa ľudí, aj žiakov, aj rodičov a starých rodičov. Ďakujem. Zdravo. Aké sú tvoje prognózy za tento beh? Zdravo. Prvo ďakujem, že si ma povolal za tento interview. Myslím si, že mám dosť dobré šance, že by som normálne najvážnejšie je účinkovať, ale myslím si, že by som mohol byť prvý, druhý, tretí. Stále len najbytnejšie, že by ste dali všetko od seba. Ďakujem ti, krásne povedané. Nazdar, Kiki. Na tomto krose, behu školskom, aké sú tvoje prognózy? Moje prognózy sú, že toto vypadne super a že budem prvý. OK, ďakujeme. Nazdar. Nazdar. Aké sú vaše očakávania pre tento školský beh? No, vopred sa tešíme, že bude férové závodenie, že tí najlepší dobehnú do cieľa, že sa všetci budú pridržiavať pravidiel, aby nikto nebol diskvalifikovaný, aby všetci si užili tento dnešný športový deň. Ďakujem. Prosím. Zdravo. Andrej, aké sú tvoje predvídania, prognózy pre tento školský beh? Myslím, že budeme 5. 6. tak voľako. A čo by si mohol predporučiť druhým, aby sa zúčastnili aj ďalej, tak? Áno. A čo je najvážnejšie tuto? Účestovať. Ďakujem, Andrej. A deti mu vidíme do nás. Ako sa voláš? Kristián Miniarský. Ktorá si trieda? 5-2. Ktorý si dobehol? Prvý už 9. krát. Trénuješ niečo? Áno, trénujem atletiku. Ďakujem. Ime i prezime? Anja Lazić. Koje si mesto osvojila? Prvo. Koji si razred? 4. 3. Kakvi su tvoji utisci sa ovogodišnjeg krosa? Na početku bilo je stvarno mnogo teško jer je jedna krenula prve pištaljke, pa je meni bilo baš teško, pa sam ubrzala na kraju. Divno, čestitamo. Hvala. Bravo, David! Ime i prezime? Luka Petrov. Koji si razred? 4. Odeljenje 3. Koje si mesto osvojio na današnjem krosu? Drugo mesto. Kakvi su tvoji utisci sa ovogodišnjeg krosa? Bilo baš uzbudljivo pre samog početka. Početak je bio isti kao i kraj potpuno. Hvala, čestitamo. Aj takto sa skončil tohtoročný beh. Ďakujem za pozornosť.